či si muž, poď a vojdi do tohto múzea. Ty, ktorý si si dneska kúpil tlačenku alebo BB oplatky, premýšľaš niekedy nad smrťou a myslíš, že jej utečeš? Smrť dobehne ministra, pekára, prostitútku aj Zuzu, ktorá vyrába kartáče. Pochybuješ? Chceš sa schovať za tlačenku? Za tie kekse? Neschováš sa, dobehne ťa to. Všade tu je smrť.